prečo? Tak zdravím technomaniu.sk. Ale toľko by som ti povedal, chlapec môj. Víš, čo ti povím? Včera si bol King of Pop a dneska si plochozemec. Čo tvoje manke ploché prsá sú. A ty mi chcel tucať. Tak si chcel robiť, že? Taký si bol pekný chlapec, že? Chceš dneska vysílať o tej onej ostrihoňovej, čo má more taký prst polovičku z môjho nehetu, čo má more prst, jak more vrabec. Tu pôjdeme doprava. A s tým jej frajírom, čo vyzerá jak upratovačka z oného. Z King of Soul, víš, nebo King of Soul? Ten mŕtvý jaštier, tu tam lízal košky, čo boli zavesené na obrazoch. Tí odstrihnuté košky, čo oblizuje rád, tak ich robí s nimi more, u nej doma, na plafóne, u tej ostrihoňovej, tak on robí. A potom v rádiu ho počúvate, jaký je on hrdina. Tak je to s vami pekné, že? No a nakoniec sme boli prerušení cez satelit od Maska, lebo to je jaštier ináč. No a keď sa nám podarí, tak zajtra budeme vysielať. Tuto pôjdeme teraz doľava. No a keď nás neprerušia zase jaštierice, tak budeme vysielať zajtra. Nehnevajte sa na nás, mňa to nemôžeme. Plochá zema CIA, MI6 a MI5, tí už všetci vedia, jak to je. Ale sataníra, tá neviem ťa naučiť, jak cválať po poli bez konia. Ale víš, čo ti ukáže? Hlavne ti ukáže jednu dôležitú vec. Že nemal by si nikdy lízať pred košky.